Takže čaute, budeme toto brať ako taký prvý diel vlastne montáže automatickej uzávierky, ktorú som si objednával priamo z Ameriky. Podľa nich som bol prvý, kto to do našich končín objednal, takže som na to veľmi, veľmi zvedavý, môžem na to dať potom referencie a podobne. Môžeme sa skorej pozrieť na to, čo vlastne dostaneme, keď si to objednáme. Čiže dostaneme takto krásnu uzávierku, ktorá sa skladá zo 6 dielov. Prečo 6? Pretože tu máte vlastne takéto súkolie, takéto a potom vlastne na druhú stranu. Toto všetko ide dovnútra, ukážeme si kde. A zvyšné dva diely, ktoré nám tvoria, sú tieto dve pružinky, ktoré sú dosť silné. Ukážeme si tú montáž, ako sa to robí. Ja vám to urobím len na pár zostrihov. Nebudem vám ukazovať jednotlivé kroky. Od toho dostanete priamo od nich manuál inštalačný. Tu máte vlastne na výber dve možnosti inštalácie. To znamená, že diferenciály máte v podstate dva typy od Subaru. Ukážem vám to takto bližšie. Jedno máte takzvané jednošroubovú a potom päťšroubový vlastne ten diferenciál zadný. Tieto päťšroubové sa používajú pri novších automatoch a týchto päťšroubových vlastne tie sa používa úplne bežne pri manuáloch, ale aj niektorých starších automatoch. Pri inštalácii je úplne, ale úplne jedno, či budete používať klasicky otvorený diferenciál alebo budete používať tzv. LSD, pretože celé to súkolie toho vnútrajšku, ktoré je, ide preč. Nesmiete použiť tzv. VLSD diferenciál. VLSD diferenciál je vlastne tuto, že vám ho takto. Hej, ten VLSD diferenciál vyzerá úplne, ale úplne inak, ten sa ani nedá tak jednoducho otvoriť. Ten sa skladá z niekoľkých lamiel a súkolí, ktoré sú vo vnútri. Takže do neho sa to použiť nedá. Takže potrebujete klasický takýto. Je to klasický R160-ková skriňa. No a ja vám urobím vlastne tak, že niečo spravím, zase vám to nahrám a nejako to spoločne zostriháme. Ešte mi napadlo to najdôležitejšie a to je cena. Mňa to celé vyšlo na 525 eur, sami vidíte, alebo 526. Je to z toho dôvodu, že inflácia išla hore a euro voči americkému doláru zase pokleslo. A v tejto dobe, keďže som to kupoval, to je september 2022, teda začiatkom roka, začiatkom mesiaca, tak ma to stálo, tuším, že bolo 99 centov 1 euro. Tak plus minus to asi takto vychádzalo, čiže skoro jedna k jednej. Teda a dodacia doba, verte alebo nie, za 8 dní, ani hádam asi ani to nie, to bolo tu. Ja som bol jeden z tých šťastlivcov, že som nemusel platiť clo. No, ja som si to takto nachystal. Tu vo vnútri je samotný diferenciál, ktorý vyzerá ako otvorený, ale nenechajte sa mýliť, vo vnútri sa nachádza taká jedna jediná lamela, ktorá je hermeticky uzavretá a to vlastne robí z toho diferenciálu tzv. Samosvor, ale len s takým asi 20% výkonu na zaťažené koleso, čo není veľa. Keď ho budete rozoberať, tento konkrétny diferenciál, označte si, ako vlastne vyberete tento diel, poriadne si ho očistíte, najlepšie vymeniť potom aj gufera už za nové a označte si nejakou bielou fixkou alebo niečím, ako ho vlastne vyberete, pretože tento diel, ktorý je tu, on vlastne slúži aj na vycentrovanie toho diferenciálu, aby ste ho vrátili vlastne tak, ako ho vyberete, tak ho dáte aj naspäť potom. Takže takto nejak to vlastne vyzerá, toto je to púzdro toho diferenciálu. Dbajte na to, aby ste ho mali poriadne vyčistený, keď to budete zakladať. Ako v mojom prípade tu bolo kopec blata, ktoré popadalo dovnútra. Takže aj tieto vycentrovacie vlastne, tieto diely dva, tak aj tie poriadne vyčistíte, než ich tam dáte. No a tu je vlastne samotný ten diferenciál. Začnete tým, že dáte dole toto najväčšie planetárne koleso, ktoré tu je. To vyberiete vonku a potom tu je vlastne takýto kolík, ten kolík musíte vybiť stadiaľ vonku a vyberete stadiaľ vlastne taký vycentrovací, taký väčší a potom už môžete povyberať tie vnútorné kolieska z toho. No, dostanete sa vlastne potom do takéhoto štádia. Tu sú tie malé súkolie z toho diferenciálu. Tu na týchto dvoch, čo sa nachádza tu a tu, musíte zobrať tieto malé lamielky. Tak, poď.
a budete ich musieť použiť sem. Tak. A takto vlastne, ako to vidíte, to budete musieť založiť dovnútra. No a keď to vlastne budete mať založené, vrátite naspäť tento vycentrovací kolík, ktorý je tu, plus tento malý, ktorý vlastne ide skrz tadialto tu, takto, a pozakladáte to naspäť a môžete to osadiť do skrine. No a keď to vlastne máte hotové, tak to vyzerá nejako takto. Tu sú vo vnútri tie pružiny, tu vo vnútri je tá uzávierka. Používajte hociaký prevodový olej na to, hlavne na tie lamielky, ktorá je jedna z vrchu, jedna zo spodu. Potom, no ostáva už len dať naspäť planetárne koleso, toto veľké, troška to obriadiť a môžeme ísť dnuka. Dáme tam vycentrovacie vlastne tieto dva diely a môže to ísť šup do auta. Konečne je to založené. Teda bol to akože trošička boj, narva tam tie poloosy a podobne. No, pracuje to asi takto. Budete to počuť. Čujete? Áno, a zase, aké to koleso tam toto dostane akože šmík, tak ho i hneď zapne. Proste, funguje to akože tak automaticky a toto je to rapkanie, čo tam počujete. No, a vlastne, keď akože zasimuluje toto koleso preklos, tak automaticky vlastne sa uzamkne ten diferág a ide to takto. No a toto je vlastne ešte raz, aby ste to počuli, tak keď to točíte pomaly, tak idú obidve súčasne, ale keď to rozbehnete viacej, tak počujete, štvorkola vám normálne funguje. No, len potom ide z toho ako keby taká rana, on sa vlastne zamkne a tým ako sa zamkne, tak tie kolesa potom vlastne začnú fungovať súčasne. Tak, no, idem to vyskúšať. Vy sa dozviete, ako to funguje na recenziu na Baju, ktorú pomaly, ale isto točíme a tam vám vlastne ukážem, ako to funguje v teréne. Čaute. Nedalo mi to ešte a musel som to ísť teda vyskúšať a poviem vám také tie moje prvotné vlastne také dojmy z toho a musím povedať, že toto je od Subaru asi úplný strop pohonu, ktorý bol kedy vyrobený. Dôvod je úplne jasný, tá automatická uzávierka vzadu je miliónkrát lepšia, ako som si ja proste v svojej hlave predstavoval. Zabudnite na X-Mode, zabudnite na VDC a podobné veci, čo sa týka terénu. Tá automatická uzávierka je famózna. Fakticky ja som s tým vyšiel všetko možné. Neviem, či to tu bude vidieť, ale ten kopec je fakt akože dosť celkom strmák. To auto nezaváhalo. Jediné, čo hrabe, je predok, pretože vpredu je vlastne otvorený diferák. Ten sa ešte troška trápi raz za čas. A také moje prvé pocity sú z toho také, že prvých 600 mil je to písané v tom manuáli. Budete počuť vlastne, keď sa točíte, také klikanie z toho zadku. Inak to nemá žiaden vplyv na jazdu, žiadne trhanie tam necítite. Od toho, vlastne som vám to aj ukazoval na tom zdviháku, ako to asi tak približne funguje, ale viac si potom povieme fakt tej recenzii na Baju, ktorú budeme chystať už čo chvíľa. No a tam si vlastne povieme aj rozdiel medzi LSD-čkovým diferákom a týmto uzávierkou, ktorá tu je, ale musím povedať, chalani z Torque Lockeru, naozaj za mňa od Boxer Garage máte neskutočný palec hore. Za to, čo ste vyrobili a do bežnej prevádzky, no, je to prvý deň. Budeme sa tváriť, že ešte nejaký ten čas budeme potrebovať. Čaute zatiaľ.